Deň otvorených dverí pripravila pre deviatakov súkromná obchodná akadémia. Blíži sa termín, kedy budú deviataci podávať prihlášky na stredné školy. Vybrať si tú správnu školu býva v tomto veku zložité. Často ich trápia otázky typu, bude ma škola baviť, má škola perspektívu, mám šancu zvládnuť štúdium a vôbec mám šancu dostať sa na tú, ktorú školu. Zorientovať vám môžu pomôcť dni otvorených dverí, ktoré stredné školy organizujú pre deviatakov a ich rodičov. 27. januára ho pripravila aj súkromná obchodná akadémia. Naša škola prezentuje spôsoby, akým vedieme výučbu, aké metódy a aké technické zabezpečenie naša škola vie poskytnúť žiakom, tých, ktorí budú tento rok robiť prijímacie skúšky na strednú školu. Sme rozdelili našich žiakov do tried, kde prezentujú za každý svoj predmet tie veci, ktoré zaujímajú žiakom základných škôl, to znamená, čo sa budú učiť, akým spôsobom sa učiť. No a my chceme touto formou prilákať na našu školu samozrejme či viacej žiakov. Prišla som sem z Vyhni, prišla som si sem overiť niekoľko vecí ohľadom prijímačiek a ohľadom tejto školy, ak by som sa chcela sem prihlásiť na školu. Najviac ma zaujíma ako tá ekonomická alebo to právnictvo ešte. Ja som deviatačka a prišla som sa pozrieť na túto školu, pretože ma toto zameranie zaujíma. Chcela by som byť sekretárka alebo také zamestnanie. Také. Dozvedela som sa mnoho informácií, ako je napríklad okolo príjmačiek, alebo sme si robili test z angličtiny. No, syn si sám vybral túto školu, súkromnú akadémiu. A vlastne prvé informácie sme získali z webu, z internetovej stránky, takže už sme boli pripravení na vás. No a ďalšie všetko, čo sme potrebovali, nám povedala pani profesorka aj žiaci, tu priamo na mieste v škole. Takže sme zatiaľ spokojní. Ja som sa tiež dozvedel z internetovej stránky o tejto škole, sa mi to zapáčilo a bližšie informácie nám tiež povedala pani profesorka. Som prvák, túto školu som si vybral, pretože ma zaujímajú ekonomické veci, na základnej škole ma bavila matematika a tak som sa rozhodol, že sem pôjdem, lebo som si myslel, a teda zatiaľ som aj v tom presvedčený, že účtovníctvo sa mi v živote veľmi zíde. Túto školu by som aj žiakom iných škôl odporúčil, ako deviatakom, ktorí sa rozhodujú, pretože je tu veľa ekonomických základných vecí sa naučíme, ako napríklad podniková ekonomika, ekonomické praktikum, čiže ako veľa vecí sa do života, aj keby sa potom rozhodli iným smerom, ako napríklad veľa pedagógov z tejto školy odchádza a takým smerom iným. Pri výbere strednej školy by ste mali brať do úvahy napríklad aj to, z čoho sa robia prijímacie skúšky, aké jazyky sa na škole učia, aké sú profilové predmety, aké záujmové aktivity škola podporuje, do akých projektov je zapojená a tiež akí úspešní sú jej absolventi. Absolventi našej školy dosahujú veľmi výborné výsledky na maturitnej skúške, ktorá sa robí vo 4. ročníku, či je to anglický jazyk alebo slovenský jazyk, v prípade z odborných predmetov. A 90% našich žiakov pokračuje štúdiu na vysokej škole rôznych smerov, teda nemusí to byť len tá ekonomia, môžu to byť rôzne smery, ktoré zaujímajú toho žiaka. Keďže skončia našu školu, dostanú ekonomické vzdelanie a to im dovoluje pracovať na rôznych pozíciách v ekonomických odboroch, to znamená byť účtovníkom, ekonomom, na oddeleniach marketingu, poprípade iných oddeleniach, ktoré využívajú tieto ekonomické poznatky. Jedenkrát vidieť je lepšie ako stokrát počuť, preto by ste mali využiť možnosti, ktoré vám ponúkajú stredné školy formou Dňa otvorených dverí. Informácie nájdete na ich webových stránkach.